Hej, teraz tu mám tlačítko odhlásenie. Aha. Ono smeruje na logout PHP, ak to tam vidíš dole v rohu teraz. Áno. Lenže logout PHP neexistuje zatiaľ, takže ten vytvoríme. Zase prihlásim sa k danej session a jednoducho unsetnem username, unsetnem idečko a unsetnem username a presmerujem sa na login PHP. Ešte by som mohol spraviť takú vec, že urobiť exit, ale je to v podstate v tomto prípade asi jedno. Dalo by sa spraviť aj to, že prechádzal by som v cykle, napísal by som niečo takéto, že for each session has key value a tu by som jednoducho robil toto. Hej, to je pre prípad, že by si mal nejaký rozsiahlejší projekt, lebo ja teraz viem, že som nastavoval iba dve tie premenné, ale však môžem to nechať takto. Nech si to ukážeme v praxi. A tým pádom mi ich unsetne, presmeruje sa na login PHP a ideme odznova. Čiže odhlásenie a som na logine. Keby som teraz v tomto tabe chcel načítať fetch records, tak ma presmeruje znova na login PHP. Takže toto je asi celá funkcionalita, ktorú momentálne som spravil.